Čaute, čaute. Takže začal nám tu zajímavý, som prehnal, zajímavý, trapný mini eventík, v ktorom môžete zbierať nejakých, keď som to počítal, 1500 materií fragmentov. A koľko to je? 65, 55, 120, 80 je 200, 200, 250 drakenov. Dobre, drakeny sa vždycky zídu. Ale hrozné to je aj tak. Žiadna odmena, ktorú by sa akože človek chcel. Ale ako popri niečom sa dá to plniť. A keďže ja vlastne robím rebríčky a v tých som ešte momentálne dosť hrozne, tak som sa rozhodol teda, že preskočím zatiaľ niektoré kvečka a hodím sa na tú Q7, aspoň popri tom niečo poplním z toho eventu a nejaký rewardík dostanem. Bol som ho už dvakrát som ho predbehol, ale neoplatí sa veľmi komplet celý prechádzať, chodím si to tak, skáčem s krátkami kvázi, neviem to, sa snažím sa čo najrýchlejšie, tak mi to trvá, koľko tu mám, 15 minút, myslím to je 15,2 minúty. Je to dlho, ale tak ja myslím, že na Inferne, na takom dlhom kvečku je to celkom fajn. Bossik nie je so mnou veľmi kamarát, ten mi robí tam nervy. Hlavne to jeho omračovanie, tak som si nahodil bláznivé okolepky na prerušovanie stunov. Ja som opäť raz poriadne unavený po práci. Takže nebude to také ukecané, ako to zvykne byť možno. No, hlavne to vyspovanie a šeptanie ľudí neustále. Ako chápem, že potrebujete pomoc, ale vážne, ja nemám kedy pomôcť. Nestíham svoje veci riešiť, nestíham sa cechu venovať, nestíham absolútne nič, preto proste pre mňa public je momentálne na treťom poradí priorít a momentálne nie je splnené ani prvé poradie, takže nie som schopný pomáhať. Pokiaľ bude času, určite budem sa vám venovať, budem pomáhať. Od toho to je tá hra, vieme si aj pomôcť. Hoci sme Slováci, vieme si aj pomôcť, samozrejme. Ale momentálne to nie je to reálne, nijak raz, proste časovo to vôbec nestíham. Vidíte, že im príde niekto tu navariť, porobiť kolo domácnosti. Frajerku, ľudia, frajerku sem. Nemám ich dovariť, haha. Nie, jasné, že ženy nie sú to, aby varili. To je straničky. Že to nezobre niekto vážne. Ale sú takí, ktorí to tak aj berú a vnímajú, čo ja osobne nechápem. Proste má byť nejaká rovnosť v tom vzťahu a občas musí navariť aj chlap. Hovoril som, že budem veľa kecať, ale kecam blbosti, to tá únava. 5. cez 9. Ani nevnem, jak mi kvečko ubieha pod nohami. Tieto mágovia sú celkom zábavné kreatúrky. Sú hodne nepríjemné. Tak by ste ich mali v prvom rade tie likvidovať. Ignorovať vlastne ostatné príšery. V prvom rade likvidovať to mága, lebo rozbitie armoru je dosť nepríjemné. Hlavne je to problém, keď behate v skupine a celá skupina ignoruje to a tank má pod sebou neustále Vortex. Nejaký posledných 20 sekúnd na tieto, na tento buffik. Ja pokusím zabiť ešte, predložiť si to, nech mám trošku viacej, no nejaká legendička. Palte! Nemám ani denné výzvy poplnené a to je momentálne 1 hodina ráno. Respektíve v noci.
Nemám kedy ty kvečka běhat, nemám vůbec čas. Boli tu nějaké požiadavky na konkrétne duely s konkrétnymi osobami. Ako ja nemám nič proti tomu, ale to treba dohodnúť, treba to zorganizovať. Nejak ma kontaktovať, hlavne ja si mnohé tie mená ani nedokážem napísať do friendov, keďže majú rôzne azbukácké znaky a podobne. Takže pokiaľ to chcete, tak to treba zorganizovať nejak. Jak nás kontaktovať, aspoň nech mi daná osoba napíše. Moje meno sa trošku píše jednoduchšie, keďže len napíšete nulu a ľavko. Než príde, nebudem ťahať dračíka. Obranár tank. No, zlosti mi robil, ako on neutočí. Než by som skôr do neho vybehol, keďže som hlúpo minul zlosť na začiatku. Takže druhá mapka. Vždycky sa chodím pozrieť na oltárik. Nejaký buffik tam je pekný na materi. Fragmenty, tie sa vždycky hodia, ale keď človek si skáže potom nejaké pekla, nejaké veci dropovať. Či už pre seba, či niekomu ďalšiemu. Tretie kolo po sebe mám túto bedničku. Ako, nebudem to ani komentovať radšej. Radšej väčšie skupinky sa zastavujem, nech sa nedržia. No a ďalšia vec, 1 hodina v noci, ale v kuse mi píšu ľudia. Jedno, či minulé si tu bol po 4 ráno ešte, keď som dokončoval 8 iný. A ešte o 4 ráno mi vážne ľudia vypisovali. Neviem, či to už vstali, alebo ešte nespali. Roztrieštený rubín, lebendička. To je všechno? Nie, bosík ma príde ešte. Kde pak seš? Ptáku. Čo tu príde? No. Ďalšia legenda ako na legendy, bohaté kolo. Nie, nebýva to tak často. Najbližšie, čo som pozeral, najbližší event by mal byť opäť raz piňatý. Vraj to už na testovacom servere skúša sa, takže čo je na tom pravdy, nepotvrdím, nevyvrátim, vraj len čo som počul. Takže pravdepodobne ďalší event, ďalší mesiac budú piňatý opäť raz, takže čítery, ugary, pripravte sa. Zvedavý, ako to bude. Ja som pred rokom ani nevedel, že nejaký takýto bug existuje, ja som sa nejako toto nezajímal. Vtedy som len kvázi začínal nejak hrávať vo väčšom. Čo to som dostal? Hodnota výstroje. Budem to mocný výstroj. Mocný výstroj mať. Ako mi to 69 spravilo? Hezky. Pretože ešte nemám preponkované torzo. Keď som nespokojený s 35% na čo tam lezem. Ďakujem si ďalej.
Tento mini eventík vlastně plníte tým, že zabíjate tyto lepky, které se objevily aj na prvé, aj na druhé mape. Pomaličky si stakujete týchto, kvázi je tu 5 bossov na prvej, 5 bossov na druhej. Ja som jedného bossa na prvej mape vynechal, keďže nechce sa mi tam vôbec zachádzať zbytočne. Ďalšia odmena je ešte za zabitie hlavného bossa. Myslím, že na Inferne je to 480. Neviem, ako to je na iných obťažnostiach, vraj to menej. Ďalšia kocečka. Nevadí, kde to položil, som to nejak zle poslačil. Chcem najprv tú druhú otočku. Nevadí. Neviem, ako ste na tom, čo sa týka seriálu a podobne. Včera som pozeral vlastne Game of Thrones, prvú časť. Celkom, ako mám rád ten seriál. No, včerajšia časť ma ako si trošku sklamal, som čakal väčší začiatok trošku. Ale dúfam, že to bude len a len gradovať, keďže sme trošku si počkali na ten seriál. Takže dúfam, že tu máme taktiež nejakých fanúšikov Game of Thrones. Občas si o tom pokecáme určite. Až budem teda viac streamovať, čo chystám niekedy budúci mesiac, alebo prípadne, ak to nepôjde, tak až o 2 mesiace. Uvidím, ako to bude, lebo na budúci mesiac vlastne budem celý mesiac na Slovensku. Aby si presťahnem tam aj kompík a všetko. No a potom, keď sa vrátim naspäť do Nemecka, tak už budem riešiť vlastne to druhé pripojenie internetové. Respektíve už bude vyriešené, takže snáď, že skoro už je nejaký stream. No, už mám otvorené dvere. Tento bossek je hlavne nepríjemný stunovaním, umračovaním. Tým guliam, čo hádže, dá sa pekne vyhýbať, tým meteorom sa dá pekne vyhýbať. Jediný problém nastáva pri umračovaní, ktoré keď začne, tak väčšinou nemá konca kraja. Problém je najmä v tom, že keď ma omračí úderom, tak ho potom omračí ešte aj meteorom. A dokáže ma rozbiť v tých stunoch. Prípadne ma omračí do ďalšieho. No, sa radšej potýlom sa vypiť. A dá sa to aj bez potýlom, tento boss. Nie je tak hrozne ťažký. Najhoršie je tá prvá fáza, tam často udiera. Ale po prvom výbuchu by to malo byť lepšie trošku. Vidíme, či vybuchuje, vybuchuje, tak si musím počkať, ako var nemôžem strieľať. Takže počkám si na tie dva meteory, kto vybuchoval. Samozrejme nahrávam, takže už som ale lepšie kola. To je tiež nepodarené trošku, ale nebudem robiť ďalšie video kvôli tomu, že by som mal krajší kill. Poďme si bossa trošku ďalej. No tak čo, tak musím počkať kvôli tým výbuchom. Meteorom taktiež. Thank you.
Keď by som k nemu nešiel, ale odpadol som dračiu kožu. Si to dovolil. To je presne to. Teraz keby som tam ostal stať, že nemal by som toho peta, čo mi skráti stun, tak ma chytí meteor a už je to hodne nepri... Jaj, bože, no, tento bol tiež dobrý. No. Takže 480 materi prízma padá. No, 4 legendy. 5 legendy? 1, 2, 3, 4, 5, hezky. Vážne, ako ja budem musieť si častejšie nahrávať tie videá, alebo keď nahrávam. Ešte Brúsený, Kiany, dobre to vidím? Hovorí, ja budem musieť častejšie nahrávať. Vždycky keď nahrávam, hoci sa trošku viacej vytrafím s bossom. Nejde mi to tak hladko, ako by som potreboval. Ale ten drop stojí za to. No čo tu máme, á, ešte tieto questy. No bodíky ešte pozrieme, samozrejme ukážem vám kto. O, rekordík 14 minus 41 sekúnd. 16 000, no za 3 krát, že som to prešiel 48 tisíc, to znamená, že ešte musím nejakých... 3, 6, 9, 12, 15, 15 a 16 krát to prebehnúť, aby som mal na zlato, na cez peklo. Takže cez 20 krát každé kolečko to vychádza, 15, 18 až 20 krát. Dobre ľudia, majte sa pekne, dneska to ešte teda hodím uploadovať, dúfam, že sa vám bude videjko páčiť, želám pekný deň, čauky, čauky.